Úder. To je náročná robota. Otvorím sa notebook, nevyzerám inteligentnejšie. Počkaj, výšoky nech vidno. Koľko ja si tam Hoziny, pánové, ktoré síce nefungujú, ale Žlačky. Kokos, pozri sa, aký tam čas. 23:33. Jaj. Na krajúke im. Ty máš také isté, jak ja, akorát, že býva. Poďme. Počkaj, ešte ucho. Počkaj. On to žláč ako kokos. Aj vody. Tri, štyri. Klapka Bratislavský pohár 1. Dobrý deň, vítame vás pri vylosovaní druhého ročníka Bratislavského pohára. Spolu so mnou je tu Igor Varga, ktorý to bude všetko losovať. Ahojte. Čau Igor. Čo sa týka pravidiel tohto pohára, minulý rok sme mali ostrý štart, bolo 14 mužstiev, hralo sa to bez skupiny, ale tento rok je trošku zmena. Máme 12 mužstiev prihlásených, rozlosujeme to do dvoch 6-členných skupín, v ktorých sa stretne každý s každým. Čiže každý odohrá v základnej skupine 10 zápasov, z toho vznikne nejaká tabuľka, z ktorej prvých 4 postupujú do štvrťfinále z každej skupiny. 5. 6. tým v pohári končí. Nasadenie do štvrťfinále bude také, že prvé mužstvo z A skupiny sa stretne so štvrtým mužstvom B skupiny a tak ďalej, druhý s tretím, tretí s druhým, štvrtý s prvým. V základnej skupine sa odohrajú zápasy 3x15 minút. Čo sa týka štartovného na zápas, je stanovené na 25 €, v čom je zahrnutý rozhodca, časomerač, druhý rozhodca, prenájom haly, jednoducho na kompletku všetko. Ďalej, čo by som ešte povedal, v prípade remízy nasledujú nájazdy po 3 na každej strane. Základná časť Bratislavského pohára je plánovaná na... Jej koniec je plánovaný na 27. júla. Potom vlastne príde na rad štvrťfinále, ktoré sa odohrá klasickým pohárovým spôsobom. 2 zápasy sa odohrajú, lepšie skóre zo zápasov postupy. Alebo body najprv, samozrejme body. V prípade rovnosti bodov bude rozhodovať skóre. Semifinále, vlastne postupujúci do štvrťfinále, do semifinále sa potom dajú všetci do jedného koša. A z toho koša sa vyžrebuje semifinálová dvojička, z ktorej zíde vlastne finalista. V finále sa už odohrá na jeden jediný víťazný zápas, ktorý je plánovaný na 31. augusta. Dobre. Môžeme prestúpiť k vyžrebovaniu. Ešte k tomu žrebovaniu z prvého koša pôjdu finalisti, to znamená Líder z Ružinov, Lizard Stupava. Každý bude rozoslený do jednej skupiny, do Ačka, do Bčka. Z druhej skupiny pôjdu štvrťfinalisti, čiže Raptors Bratislava a HKLM Petržalka. Zvyšných 8 mužstiev pôjde do jedného koša a rozhodia sa, nakoľko nemajú žiadne umiestnenie z minulého ročníka, takže pôjdu tak, ako pôjdu. Dobre, môžem pristúpiť k žrebovaniu. Igor, poprosím ťa, A skupina. Ja to mi iba daj, páči sa. Ďakujem. A skupina Lizard Stupava. B skupina Líder z Ružinov. Druhý koš. Takže do A skupiny bude prižrebovaný Bratislava Raptors. Preber ešte chvíľku, to zmením rozkúpnem ťa.
Ďakujem. K Ružinovu pribudne HKLM Petržalka. Teraz zvyšných 8 mužstiev, ktoré vlastne v bratislavskom pohári sa minulý rok neumiestnili. Premiešaj. Ďakujem. Takže do A skupiny k Lizardu a k Raptorom pribudne Citrusia Bratislava. Igor, čo? Môže byť, ne? Tak určite. Som vedel, prečo som si to zavolal k žrebu. Šťastná ruka, hej. Do B skupiny Jokerit Petržalka. No, môžeme vysvetliť, čo sa stalo. Takže nášmu redaktorovi bohužiaľ vypol pamäť na telefóne, takže sme museli rozsúvanie prerušiť, ale... Svedkov tu máme dosť. Štandardné, tu sú ešte pár špatky. Takže môžeme pokračovať. Do B skupiny bol ako tretí tím vylosovaný Jokerit Petržalka. Poprosím ťa, Igor, štvrtý tím do A skupiny. Ďakujem. Tehelné pole. To bude čistá superliga. Prisahám. A to citrusy. Tak to je namiesto. Poprosím štvrtý manšaft do B skupiny. Bratislava Indians. HKLM a Indiáni. Som mi to kurví, ne? Bez vulgarizmov. Budú to pozerať aj deti. Kto to bol? No, Igor. Piatý tým do A skupiny. Želanie? Radšej nevyslovujem. Jak bude? Keď chceš vyhrať, musíš poraziť každého. Sevigis Petržalka. Tá skupina. Poprosím ťa, piatý tým do B skupiny. Ďakujem. Morgens Pezinok. Takže v osudi nám zostala Farma Petržalka a MEM Petržalka. No, Igor, bude to na tebe. Takže do Ačka, do celkom vyrovnanej skupiny pribudne Farma Petržalka. Ty kokso. Parádna skupina. No a pre ozrejmenie šiestý tím do B skupiny MEM Petržalka. To sa zabijú. Dobre. Igor, ďakujem za spoluprácu. Ďakujem aj ja. Tešíme sa na vás. Ahojte. Športu zdar.